Ahojte, keďže väčšina z vás sa ma pýta na mojej facebookovej stránke Náramky priateľstva, ako spraviť jednoduchý riadkový náramok, tak som sa rozhodla, že vám spravím jednoduchý návod na základný náramok. Ja už som si tu pripravila bavlnky. Samozrejme, hrúbka závisí od toho, z koľkých bavlniek pletiete. Tieto dva sú napríklad zo 6 a tento je z 10. Ja vám ukážem, ako sa robí zo 6. Zvolila som si farby žltú, červenú, modrú. Začiatok sa robí vlastne tak, že zapletiete, aby sa dalo uvazovať na ruku. Takže ideme zapletať. Hop. No a začiatok vlastne urobíte najprv uzlík, až potom zapletáte, lebo by vám to vlastne nedržalo. No to by aj stačilo. Teraz urobíte zase uzlík. No a neviem, kde som dala špendlík. Zapichnete. Rozdelíte si farby, v akom poradí to chcete mať. Ja si zvolím napríklad žltá, modrá, červená, ako to tu mám. No a začíname. Chytíte druhú odľava. Urobíte ju tak, aby ste to mali takto na prste. Takže takto. Sprvu ja si vždy robím krížik. A potom vlastne túto strčíte spodkom do vrchu, cez tú medzeru, pretiahnete a to, čo ste mali na prste, ťaháte k sebe a toto od seba. A ten postup zopakujeme znova. S tým, čím ste vlastne omotávali o tú bavlnku, držíte v ruke a chytíte ďalšie v poradí. Znova urobíte krížik, potiahnete k sebe, od seba. Druhýkrát odložíme, zoberieme ďalšiu a znova. Odložíme, zoberieme ďalšiu a znova. A znova. Zoradíte si, ako ste to robili, alebo mali uložené. A znova zoberieme druhú, sprvu omotávame celý riadok. Krížik spodkom dohora potiahnete. No, žltú máme dokončenú, ideme na modrú. Znova druhú zoberieme, sprvu omotávame. Rozdelíme. Zoberieme druhú, sprvu omotávame.
Ešte červenú. To vám ukážem rýchlejšie, no. No a celý tento postup vlastne opakujete. Tu mi už vzniklo. A keď tak budem celý pokračovať, tak vlastne mi vyjde. A na konci zase urobíte uzlík a zapletiete. To je celý postup na takýto jednoduchý náramok. Ak by ste chceli, v ďalšom videu by som vám mohla ukázať ako na šípkové náramky. To je tiež jednoduché, ale tam je vlastne aj opačný úzol, tak to by som vám tiež mohla ukázať, ak by bol záujem. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike a ak máte nejaké otázky, tak píšte do komentu. Pod video vám dám link na moju stránku, ak by ste chceli, tak mi tam kľudne aj napíšte. Ahojte!